Yo, nevím, kam pridal som videj, kuzi Monster Stars. Chlapci, trošku som sa flakal, už máme polku mesiaca za sebou a ja mám ešte len 17 300 trofej, čo je trošku nešťastie, ale je čo doháňať, mám čo robiť. Dúfam, že to stíham, chlapci, lebo ako zatiaľ celkom bieda. A kto ma pozýva, chlapci, a kto ma dneska pozýva, mini popko, ktorý bude súčasťou dnešného videjka zas a znova, sa stala jedna nádherná vec. Blížil sa valentínsky deň, sviatok zalúbených, víš, ako to býva. A mne napísala jedna osoba s menom Popko, valentínske ptáničko, že či spolu nezahráme valentínsku kalenge Border Stars. Ja som si povedal, že áno, ráno toho pôjdem, aspoň niekto vám nevysí cez tento svátek zalúbených. Nebola to žiadna slečna, ale pán Vovko, za čo veľmi pekne ďakujem, že na mňa takto myslel. Chlapci, nejaké novinky, náš klubík je akože, no, mal by som ísť, vidím, že ako mám tu týchto sledovateľov, stalkerov, náš cech je každopádne, cech klan, či ak sa to volá, je každopádne na Slovensku 6, čo je super a proste je tu valentínska 2v2 čelenk, do ktorej ja pozval Vovko a uvidíme, či to zrejme, lebo sme teraz už iba dvaja, už nie sme traja, už nie som iba tretinový ničiteľ týmu, už som polovičný ničiteľ týmu, chápeš? Ja sa to veľmi teším, som rád, že sme si našli čas na seba a že takto spolu zahráme. Toto sú vždy pre mňa najlepšie videjka Brawl Stars, ktoré som celkom vytešený a poviem to zervať, no je tam 8 videov, 8 zápasov, 8 videov. Leon, výborne, výborne, Leon, výborne, to je moje. Dáme si Dino Leon, keď už mám tieto skiny, dáme si, ešte jej povie, čo si mám obuť. Aké gadgety si mám obuť? Snaď mám dobre, ja neviem, ja sa nevyznám. Je ready, tak poďme hrať. 2v2 showdown, chlapci, incoming, 8 videov, treba 8 videov. Povedal mi, že vraj 2v2 je také, že také nič random, že je to také, že ťažšie, jak na trojke, že je to také, vieš, ako, že je to... Je to furt showdown, je to ťažoba, takže poďme sa sústrediť, túto to dostrať, znamená veľká strata pred tým, takže sa musí sústrediť a najlepšie je neskapíňať, lebo tu je, chápeš, tu je jedna smrť, ohrozenie celého týmu, celého veľkého týmu. A Edgar, Edgar, výborne, tým, čo, first blood, výborne, výborne. Bereme hneď, bereme benzínos, benzín, pozor, pozor, ajaj, aj do faka. A sme v žiti, chlapci, a sme v žiti, sme v žiti, ha, sám to nedám ani hovno, pomoc! Môj dinosaurus potrebuje pomoc, no a teraz nehovorí, čo mám robiť. Jo, puklo mi fajnou vlachti práve, 4 týmy ostávajú, na výhru stačí mi druhý, či ak to je, či musí byť úplne prvý, ja neviem, poďme semka, tu je Edgar, tu je Ijar, nie, zrada, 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 ale zabil som ho, ale je tam Popko s nula benzínmi. Ťažobí, ťažobí, kus ťažobní začiatky, chlapci. A tam ten štráskový Ježiši Kristi, no tak to je rip. Tak toto je rip, toto je rip, počkaj. Dobre, ok, pohoda, stále žijeme. Mám nabitú superku, ale nevyzerá to s nami moc rúžovo, takže teraz je cieľom prežiť. Nevadí, Popko, nevadí, to nastáva. Nie, skoro som ho mal, ja som chuj, zemri. Zemri, výborne, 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 kde je? Výborne, poč. Ja som to dal! Ja som to dal! Ja som to dal! Nie! Nie! Pozor, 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 pozor! Už idú! Už idú! On dobíja ultimátku, ten Edgar, to bude ťažoba! To bude ťažoba, Edgar má ultimátku, ale to môžeme dať, to môžeme dať! Poďme! Mám nabito, mám nabito! To nedáme, to nedáme! Tam je deviatkov, ja som slabko! Ja som nubko a neviem, čo mám robiť. Boha, ja som dement. Jak sme to mohli vôbec takto odťahnuť, ďaleko nechápem celkom. Už idú, už idú, už idú. Už idú, zmetieme ich, zmetieme ich, zmetieme ich. Poč, bum, čo ti dáva? To sme zahrali obaja jak profici, mi nehovor, že nie. To sme zahrali jak zervávači, totálny ničiči, úplne cuky plesk. Bum, bum, plesk, opening. Je to tam krása. Krása, krása, krásny meč. To boli štráskoví hráči. To sme zervali jak nič. A nehovor mi, že to bola len Popková zásluha. To sme obidva zrávali. Úplne krásna spolupráca. Ten môj záverečný gadget zmiatol supera. A Popko využil príležitosť, vedel presne, čo má robiť. Krásny zápas, výborne, parádne. Načený som a mám veľké šance zvýťaziť tomto turnále si. Tomto turnále, zerví všetkých, zerví všetkých. Zerví ho, špinavca, zeria, výborne. Pane Bože, neviditeľnosť. A ideš, a ideš. No to som moc nevyužil, tú ultimátku, nevadí, máme 6.
6 je dobré, 6 je dobrý štart, chlapci, 6 je výborný štart, 6 je úplne parádny začiatok do tohto súboja, poďme na to. Potrebujem sa trošku nademidlovať, trošku nejakú ultimátku si pripraviť. O, tá ona, Jesse sa mi vôbec neľúbi. Po do nej, krásne, bobko, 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 hoho, wow! Ja nemusím nič zrobiť, asi fakt. Kde ste vy, hovniska? Ideme to vyhrať. Ideme to vyhrať, ideme to vyhrať. Chlopci, easy 8-0. Po tom prvom zápase mi úplne stúplo sebavedomie a verím si na 8-0. No poďme na to. Krása, krása, krása. Neviem, čo má robiť pán Banánamen. Banánamen skôr ako Gogomen. No, kde je ten posledný hovniak? Tu je to hovnisko. Hovni plesk trobe. Zervi, nie? Krása, krása, pane Bože, je to ten radosť sa pozerať na toto. Radosť sa dívať. Joj, a ešte 6, chlapci, ďalší opening, goš, ďalší opening. Ja neviem, aká je odmena, nechám sa prekvapiť, ďakujem, výborne. A som ready, a ideme, nie? Toto je jaká zrvavačka dneska. Dneska brutality. Tak som sa tešil na toto, pane Bože. Tak som sa tešil na toto. Tak som sa nehrázne tešil na toto. Čo si smutko? Čo si smutko? Vyrávame. Fifko a fofko. Nesmrteľná dvojka. Fifko a fofko. Ultima double power. Double power vlog, ty vole. Fofko, máme double power vlog. Tam sú šeskovi, tam sú šest benzíňáci. Tam sú šest benzíňáci, sú tam hore do faka. To musíme nejako zervať. Čo si smutný, čo si smutný? Čo si smutný, fofko? MZ postratá špinavá MZ. Zastratá špina. Zastratá špina Edgar. Idžu, Edgar, kam ideš, kam utekáš, Edgare, Edgare, ty hovne, Edgar, áno, Emazo v ríči, Emazo je v ríči a krásny double kill, pane Bože, výborný, on ma healuje, Fofko ma healuje, máme neviditeľnosť, tu by som mal použiť na tú Emaz, tá neviditeľnosť by mala zdervať Emaz, tak hovorím, si tak ríkám, toto by sme mohli dať, skúsim, takto a pome. No to som moc nevyužil, tu neviditeľnosť nevadí. Nevadí, to som dosral, kus nevadí, to som dosral, ultimátne som to dosral. Zervíme ho, zervíme ho. On sa teleportoval. No neviem teraz, jak ti má pomôcť, Hopko. Neskapínaj, neskapínaj. Nie, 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 nie. Ja som ultimátny chuj, ja som ultimátny chuj, ja som ultimátny chuj. To sa rád ako vin, alebo nie? Toto sa rád ako vin, či... To sa rád ako vin! Takže pohoda, to pohoda, to je pohoda, to je pohoda. To sa... Či neráta? Ráta, ale nedostal som vôbec... Aha, tu sú všetné odmeny. To bol vlastne vin, okej. Okay. Aj, toto je úplne easy challenge, keď na druhé miesto je vin. Dostral som to kus, pardon, sorko, prepáčte, promiňte mi, pane. Ja nejsem až tak skúšený Bravo Stars player, ale snažím sa, delám, co môžu, vážení. Delám, co môžu. No pome, krásny prvý kill. On ich vysmieva tým smutným smajlíkom, normálne ich vysmieva. Ďalší kill od Pivka, ďalší kill od Pofka. Ideme jak nič. Tak toto je totálna rozoberačka. Totálny rozoberák. Ajaj, totálny rozoberák, trošku sa nahýlujem. Týpek, čo má meno Leon, to nemôže byť dobrý hráč. On má meno Leon. Tuto Meg, Mag, či jak sa volá, tá poje do ryti, máme 8. Máme 8 benzínu, toto je šitón. Rysuje sa tu ultimátny šajtón. Šajtón. Team Left 4 a už máme 9 benzína. Idičko, tým jeho podcem. Ježiš, ono dokáže zervať aj za rohom. Krásny kill, poďme na tohto. Tak to je záverečná pre teba, pane. To je záverečná, dovidenia. Dovidenia. Teraz sa už iba dobiť a teraz sa dívaj. Teraz sa dívaj, teraz sa dívaj. Teraz sa dívaj, bum. Bum, bum, bum. Bum, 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 easy. Ja som chuj. Ja som sa neuhol tej bombe, ja som slepúch. No, vidím, že Fofko ma nepotrebuje k životu. No, dívaj sa. GG, ešte už je polka za nami, chlapci. GG's, už len to nejako udržať, chlapci, ešte 4 minúty to dáme, podľa mňa to zerveme jak nič. Poje Fofko, čo si, týpečka vyťahol 0 trofejového, pozor, takto, pozor Fofko, to čo? Fláka druhý účet, ako, pome, time to bro, a ideš. Toto bude taká zrávačka, Leon versus tento, jak sa volá, ja som zabudol jeho meno. Proste ten, čo stunne postavu tým, že sa pritiahne, to je úplne zničujúce, zabijacké, vražedné. A to dorazíme ako nič. Krásna spolupráci a to bude minifopkou udáva killy. Nani! Nani! No tak skoro som dostal. A skoro aj on dostal. Ha! My sme skoro chcípli! Vypustíme návnadu a ideš. To čo tam má na zemi? To čo tam máš za stavu, by pane Bože? Kód poje do reči, máme 5. Máme 5. Pozor na tú Nani postratu špinavú, Nani bola v ultimátke a dostrala to výborne. Potrebujem ultimate, ultimate pova. Ďakujem za ultimátku a tento Leon čo spravil, ja to mal návnada. Ďakujem za ultimátku, mám ju. 3 týmy ostavil, stačí ešte jeden zervač. On má tiež ultimátku nabitú, to bude zervavačka, to bude šitón. Toto bude zničujúce, chlopci. Kde sú zalezené tie hovna?
Kde sú zázere tie? Tu sú zázere tie hovnízka. Dívaj sa na ňo! Dívaj sa na ňo! Horí mi rič! Skoro som chcípev. Dobre, vyliečíme sa, dám ultimátku a zerveme. Už teraz je tam vin. A ideš. A ideš. To čo? On ma zjedol! Som zmizol! Ja som chuj! Dobre, som chuj. Som chuj, dajme ja to. Zatiaľ všetky prehry som za ne mohol ja. Nevadí, je to furt vin. A pomeň na Big Box, ten Fofko tam musí takto sedieť a triskať si ruku o čelo, čo to ten Zizko spravil, no sorry no. Pane Bože. Pomeň, ale bol to stále vin, to sa počíta. No. Dúfam, že toto bude ďalší úspešný súboj, hovorím, kým nie sme tretí, tak je to pohoda. Keď sme druhý, prvý, môže byť aj druhé miesto, verem. Všetkými 12 chlapci, všetkými 13. Fofko, nejaký akčný, počúvaj sa. Nejaká action tam v strede. Nejaká action, action, action. Čo nás tu obstreľujete, vy hovnízka? Čo ma tu obstreľuješ, ty hovne? Róza! Róza, ideš na smrť, či co? Na smrť ideš, či co? Ultimátka, rýchle? Rýchle, výborne. A tam ten Leon pôjde do ryti. Ty Leon, ty pôjdeš do ryti. No poď, no poď môj. Zničujúce, no maj duo snow. Fifko, fofko. Krásny príťah, jako taký výťah. No, toto je ďalšia smrť, tuším, díky za onej benzíny, chlapci. A pomená to, pozor. Prežil som, ale neostávalo veľa. Pozor teraz, čo sa deje, Fofko to zeráva ako nič. Tuto, aha, kto tu je? Aha, kto tu vykúkol? Kto tu vykúkol? Nie, ja som kuj! Preboha. Dobre, díky. Krásny príťak, pane Bože. Nač som tu? Šiestý vin, chlapci. Ja pri týchto zápasoch začína pochybovať o svojej existencii. Nač som na tomto svete, keď aj tak som úplne nepotrebný. Fofko by to ale sám. No čo píšeš? Ma ideš pokárať? Groma alebo Jacky? Tak skúsim skôr Jacky, toho Groma si mi písal, že je dobrá postava, ale nejak som nenašiel ešte ten správny grif asi na ňu, alebo co? Kde je Jacky? Slepý som? No slepý som, slepúch. Jacky, tu je. To som zvedal, on má Groma teda, hej? To som zvedal, jak to s týmto pôjde, fakt akože dosť silno zvedavý. Späť damage. No a pome, Jacky a Grom, to som fakt zvedavý. Čo bude to za kombo? Ako písali si mi komentáre, že ten Grom je dobrá postava, ale nejak som stále na ňo nenašiel taký recept, alebo čo? Do stredu ideme, alebo ja neviem. Ja sa bojím ísť do stredu, to zemreme. To ja nemám vôbec akože do diálky damage, ja neviem čo mám robiť. Takto ich zervem akože nejak takýto plošne, plošným damageom ich zervem, či ako? Nie, zobral som si jeden benzín a ako neviem no. Aha, ale dávam! Akože to zaujímavá postava, ako nemám ju až tak nahratú, ani Jacky, ani Groma. Čo robí toto? To som ja rýchlejší, hej, aha, okej. Okay. Pome zerva tohto špinavca dementého, dám je ultimátku. A vôbec neviem, akože čo, ale dali sme to náko. Je to také blbé, že musíš na blízko, ja mám radšej postaviť tak do diálky. Alebo také kombinované. No poďme, ideme na scénu. Do fakaša, Fofko skoro skapal, on to prežil. Showdown, chlopci, showdown. Poďme. Krásne. Nie. Poď, Fofko, krásne. Čo? Sa nechal zervať teraz, to čo? Nevadí, je tam vin. Posledný zápas pred nami, chlapci. To bola taká rýchlovica. Valentínska rýchlovica s Fofkom. Pome, čo ideš do stredu? Fúr, ja sa bojím chodiť do stredu. Ja som dosratý, Fofko. Ja sú posera. Ja radšej tu si benzíny pozbieram, no obhádzujú to. Ako ten Fofko má aim. Má to paprči, vidíš, že má to paprči. Som aj nestihol nič. No a keby sa v tejto počítali asisty, tak mám nula. Ako v tejto mapke tam môže byť taká dobrá postava, lebo to je všetko tak stavené do takého pluske, jak keby. Teda tu sa celkom hodí tá postava, lebo tu ťažko sa vyhýbať cez tieto všetky srandy, čo sú tu. Pozor na toto, pozor, skoro som chcípev. Tu tak nie je, že? Poď sem, mám speed. Mám speed, do faka, ja som chuj, poď sem! Výborne. Akože ideme si, ale tu robím nulovú prácu, v tomto zápase robím nulovú robotu. Tu všetko robí Fofko s tým Gromom, no pome, zase. Ja som si aj neškrtol, ti hovorím, v tomto zápase som si aj neškrtol, pre boha. Nič tu nerobím, no aj nič, nula, nulová robota, toto bol môj kill, nebol. Ja to nemusím fakt byť. Čo to bolo? Ľudia, krásnych 8 minút, čo bola výhra, sa dozrieme už o pár okamžikov, vyhral si challenge a čo? Megabox a ešte niečo? Your reward Megabox, ďakujem, áno, krásny Megabox, speed, ďakujem, výborne, áno, pár pointy sa hodia, a je tam blikačka, GR, výborne, a, to je celé? New pin, a tam sa zapasil o jeden pin, wow, a však dobré, ako vždycky, zadarmo.
bola nejaká choroba na mňa ide, ale dali sme to aj tak. Chlapci, ja si myslím, že krásny súboj. Mali ste znova prehliadku skillu, vidíš na hlavnom určite nič čas takým randomákom, tam to mal trošku väčšie trápenie. Teraz to bolo aj s Fifkom, sa to dalo, nie? Ďakujem každopádne Fofkovi za takúto príležitosť, ďakujem vám za pozretie tohto ultimátneho 2v2 zničujúceho súbojenia. Ak sa vám páčilo, lajky od Brzilačky, majte krásny deň. Ľúčia sa aj Fifko a čus! Boha, zasoplený som nejaký celý... Neviem, čo to je! Dúfam, že koronavírusy. Aj vnievať.